Tak zvonku vyzerá ten hotel fajne. Tak self-check-in mám za sebou, idem na izbu. To je také zvláštne, že oni nemajú na výťahu, že rýchlo zatváranie dverí. Už som to som našiel. Moja izba. Tak, taká bežná izbička. Tak asi toto bude na svetlo. Wow. A je to luxus, ale stačí. To nemu nejak vypneme. Zatiaľ nepotrebujeme. A mohli to okno trošku umyť. No skúsme to. Dá sa. Čeraky mám. Toaleťak a telo sprchový na ruky. Dobre.